Ahojte, krásny deň prajem. Vítam vás pri počúvaní najnovšieho dielu podcastu Manifestácia nášho génia. Čo je naozaj veľmi dôležité, uvedomiť si, z akej pozície ideme niečo tvoriť, ideme niečo zhmotňovať, manifestovať. Ono sa to zaužívalo, že my sme tvorcovia, my sa tu hráme, v úvodzovkách hráme na nejakých tých polobohov. Len pravda je naozaj taká, že keď tvoríme z tej zóny nášho génia v súlade, v napojení na zdroj, tak nám to vychádza. Keď je ego ticho, myseľ ticho, odrazu tie myšlienky ani netreba utišovať a celý ten náš stav bytia a žitia je úplne v harmónii, v súlade s tým, čo, ako, kedy, s kým máme žiť a tvoriť. Vo finále je to naozaj veľmi jednoduchý proces a naozaj tým kľúčom k hojnosti je naše telo. My keď budeme ignorovať to, ako sa skutočne cítime, tak sa môžeme snažiť od rána do večera 24 hodín denne, 7 dní v týždni a povedie to akurát tak k pocitom vyhorenia. Rovnako a je to aj s tým, ak by ste sa snažili stále byť v dobrých pocitoch, v dobrých vibráciách. Len si spomente na to, či sa vám naozaj darí byť úplne v tom flow, úplne v tých takých, ako dej sa, čo sa má diať, alebo je to naozaj také úporné, také ako stále na to treba myslieť, len aby sa ego upokojilo, aby prestalo klásť podmienky si, alebo nejaké tie balvany pod nohy. Len to, čo manifestuje non-stop, to máme k dispozícii, je naozaj to naše vedomie. Žiadna technika to nenahradí, žiadne načítanie, žiadne nejaké zvonku veci, ktoré by vás ovplyvňovali. Jedna vec je uvedomiť si to, druhá vec je ísť do praxe. A práve v praxi je veľmi dôležité pozrieť sa na to, z akej pozícii manifestujeme to, čo chceme. Čiže už netreba neustále prepisovať vaše podvedomé vzorce, čistiť karmu, manažovať vaše ego a upresňovať alebo umlčovať vašu myseľ. Naozaj ten tvorivý proces sa deje skrz vás. A ono naozaj je veľmi krásne byť v tom móde toho tvorenia, pretože tie prekážky tvorivosti, ono je to ako vlnky, raz hore, raz dole. Len ak napríklad momentálne cítite zablokovanú kreativitu, alebo máte pocit, že vám došiel prameň inšpirácie, že vás opustila múza, tak ono to medzi vami a tým, to, čo chcete vlastne vytvoriť, žiaden ťažký balvan neleží. Ide len a len o jemnú stratu zamerania. Tá vaša studňa vašej kreativity totiž to nikdy nevyschne. Neustále máte prístup k nekonečnému množstvu nápadov a zdrojov a práve tie vám môžu prinášať deň za dňom, krok za krokom bohatstvo, šťastie, hojnosť. A tým kľúčom je aj vaše telo. Vy keď prestanete ignorovať jeho signály, tak o mnoho ľahšie sa vám bude tvoriť, o mnoho ľahšie budete manifestovať z pozície vášho génia. My keď tvoríme, manifestujeme z pozície zdroja, z nášho génia, tak zameriavame sa nie na problém, zameriavame sa na to menenie stavu bytia, na to, aby sme sa oprostili, aby sme prestali hľadať nejaký problém. Lebo ono to je stále nikdy nekončiaci príbeh. Keď sa zameriam na príčinu, tak problém odstránim. A to nás dlhé roky naozaj učil celý ten osobný rozvoj. Len my sa tam vlastne môžeme pozrieť aj na to, že aké by to bolo prestať riešiť ten problém. To, čo si myslíme, že je problém. A
my vlastne tvoríme to, čo si myslíme, že treba vyriešiť a potom vlastne stále viac a viac nám do života prichádzajú tie prekážky. To, čo treba riešiť. Lebo jasne, keď sa niečo naučíme, nejakú metódu, techniku, spôsob, tak to stále viac a viac budeme nachádzať tých riešení. A my k tomu, aby sme tvorili zo zóny génia, sa častokrát sústredíme na maličkosti, alebo premýšľame nad tým, ako to pôsobí na tých druhých, čo si o nás myslia. Utekáme pred prázdnotou, pred tichom v nás. Je veľa ľudí, ktorí napríklad neznesú byť sami so sebou. Nudia sa. A tam vlastne všetko to odvádza od tej pravej tvorivosti, od toho prameňa úspešného života. Nedá sa cestovať naraz dvoma vlakmi, ktorí idú opačným smerom. Vždy sa treba rozhodnúť, kam chcete ísť. Žiadne okolnosti, ktoré sú teraz zvedomené, vám v tom nebránia. Tá vaša inšpirácia vám naozaj klope na plece. Len sa na chvíľenku stačí stíšiť a dôverovať tomu, že ten impuls príde. Len netreba napríklad, keď chcete niečo písať, niečo tvoriť, nejaký príspevok alebo knihu, alebo neviem, proste niečo, čo máte rozpracované a nejde, tak vašou úlohou je len dávať pozor a pozerať sa, ako sa práve teraz cítim, kde sú moje myšlienky, kde je moje telo, ako sa práve tu a teraz cítim, pretože tajomstvom písania je písanie. Tajomstvom tanca je tancovanie. Tajomstvom čohokoľvek je robiť to. Nečakať na to, že tak teraz, toto je ono a takáto šanca príde len raz za život a ja to nesmiem prepásť. Vždy v podstate, keď vám príde niečo, čo by vás od tej tvorivosti rozptýľovalo, tak stačí sa vlastne všimnúť len to, čo to je, čo vás odlakáva. A len to nechať prejsť. Môžete si to predstaviť ako oblaky na oblohe, keď sa posúvajú. Tak aj táto vec, tá myšlienka, ktorá vás zamestnáva, ale momentálne ju nepotrebujete, tak ju viete odsunúť nabok. Stačí sa venovať niečomu, čo vás uvedie do rovnováhy. Ak napríklad veľa pracujete fyzicky, tak si doprajte oddych a venujte sa niečomu, čo vás psychicky zaťaží, alebo teda nabije. A tam dokážete na chvíľenku sa zastaviť, čakať na inšpiráciu. Náš život totižto funguje vo vlnách, v rytmoch, v cykloch a v úspechu nás dovádza aj to, kedy je čo načasované. Taktiež aj to zrenie, to dozrievanie, aby sa nám to zhmotnilo. Tiež to nejakú chvíľku, nejakú dobu proste trvá. A za tú dobu sa môžete zamerať na to, kam vás tá daná skúsenosť vedie. Nezameriavať sa na to, že ešte to nemám a pozrieť sa na to, spýtať sa sama seba, ako vám dáva táto zmena príležitosť k robeniu niečoho, čo by ste rada robila. A je možné, že prebudujete celý svoj život. To, čo na začiatku vyzeralo ako strata, tak teraz sa ukáže v novom svetle a je to ako prínos, ako milosť. Vy keď vykročíte novým smerom v rámci svojho života, tak je veľmi pravdepodobné, že z problému vyťažíte jeho skrytý dar. V každom probléme totižto sa ukrýva nejaký dar. A ak niečo vo vašom živote vás hnevá alebo proste vás to zaťažuje, tak sa pozrieť na to,
čomu ma to učí, kam ma toto vedie, čím som toto vytvorila. Pretože aj toto je prevzatie tej zodpovednosti za svoj život. A tiež je veľmi dobré uvedomiť si, nakoľko je v rovnováhe, koľko dávate a koľko prijímate. Z tej svojej zóny génia totižto nikdy tam nepríde nejaká informácia, že poď ešte toto musíš vytvoriť, ešte toto, len vy sa tou novou verziou nemusíte stávať. Ono v podstate stačí len odhádzať tie informácie, ktoré nám tam dáva to ego. Ešte toto musíš, ako to funguje, ešte na toto musím prísť. A stále my, keď sa zachytávame na tie ego háčiky, ktoré nás držia v tom móde, musím opraviť túto realitu, lebo toto teraz sa mi nepáči. Musím to stále riešiť, potrebujem na sebe pracovať na to, aby sa veci zmenili. Tak práve tam je tá brzda, pretože my, keď sa nesmierne snažíme, vkladáme do toho veľké úsilie, aby sa veci zmenili, tak práve týmto spôsobíme, že sa to bude stále cykliť a stále opakovať. Dá sa krásne z tohto bodu vystúpiť a pozrieť sa na to, ako vlastne pracujem v tej kreativite, v tom uvoľnení, v tom oslobodení, v tom, kedy vlastne nasledujem impulzy, v tom prijatí seba samej, pretože aj týmto prinášam tomuto svetu svoje dary. A tak namiesto toho, aby ste tie svoje dary, tie svoje talenty, to poslanie, to všetko, aby ste ukrývali pred svetom, tak nastáva čas ukázať to, prejaviť sa, nechať na svetlo vyniesť tú svoju pravú tvár, tú autenticitu, pretože tam, kde je vaše vnútorné naplnenie, spokojnosť, už nebudete utekať od toho, čo sa vám nepáči. Jedna vec je naozaj prijať to a na druhej strane je vlastne to naše otvorené žitie a bytie z vyššej hladiny vedomia. A tam je kľúčom to radikálna úprimnosť sama k sebe. Bez toho, aby ste mali potrebu niečo meniť, bez toho, aby ste mali potrebu vylepšovať sa, bez toho, aby ste mali potrebu niečo dosiahovať. Práve tam si vlastne oslobodzujeme to, čomu sme doteraz uverili. A ono sa to naozaj stále viac a viac deje a stále viac a viac nás to až tlačí k tej, až sa mi chce povedať, takej zdravej surovosti. Sama k sebe, pretože my keď sme v tom móde ega, tak tam potrebujeme túžby, potrebujeme motiváciu, ciele, vízie, poslania, aby sme mohli podnikať nejaké zmeny. Kdežto v zdroji si robíte presne to, čo chcete, bez snahy, bez mentálnych konštruktov. Ono v podstate je to taká vyšší divči, ale na druhej strane je to naozaj k dispozícii absolútne každej jednej z nás. Preto nenechaj svoje ego, aby bralo same seba tak vážne. O 100 rokov si ani nikto nebude pamätať na to, že si vôbec niekedy žila a čím si sa trápila. A ten jeden dôvod, aj spôsob, ako si ukotviť vedomie zdroja v tele, je to, že prestaneš sa v sebe hrávať. Umlčíš tú myseľ. Prestaneš sa snažiť. A tá myseľ, tá vás nikdy nedostane tam, kam potrebujete. Všetko to je veľmi únavné, veľmi vysiľujúce. A mne naozaj v poslednej dobe mnoho klientiek, mnoho žien hlásilo na konzultáciách, že sú veľmi, veľmi unavené, vyhorené a majú pocit, že stále dookola tvoria to isté. Len raz je to modré a o 2 roky je to v rúžovom. Ale tá pointa je stále rovnaká.
tak preto tam, kde je ego, tak tam chýba to čisté vedomie. A naopak, my keď nejakými jednoduchými praktikami, ktoré nám pomáhajú odlupovať vrstvy nášho ega, tak aby sme si stále viac a viac uvedomovali a tým pádom aj žili to naše vedomie, ten zdroj, taký ten život o mnoho krajší, o mnoho šťavnatejší. Ide len o to, robiť tie kroky vpred a zároveň sa nesnažiť. Nepotrebujete spracovávať všetky svoje tiene, všetky svoje strachy, bloky, limity. To je opäť len tá myseľ, ktorá by chcela. A my keď tam robíme niečo, nejaké kroky, len z toho, že ja to chcem, tak tam cítime odpor. A to vám opäť povie to telo. Ale ak idete do nejakej akcie z čistej radosti, zo zábavy, z lásky, tak tam je to naozaj ten daný moment, tá chvíľka, kedy prekypujeme inšpiráciou, kreativitou, robíme veci v kľude, bez odporu. A keď tvoríme z pozície nášho génia, tak tam sme naozaj to naše vedomie. Nespochybňujme taktiež aj intuíciu, pretože ten hlas intuície je stabilný, je konštantný. Ten, ktorý v podstate nás vedie. Tak, aby sme začali fungovať v súlade so sebou. Aby sme do toho nemuseli zasahovať. Aby sa veci diali skrz nás. A to, čo naozaj na nás má veľký vplyv, tak je všetko len ilúzia, ktorá sa dá prehliadnúť, pretože ty si život, ty si všetkým, ty si všetko, čo sa v ňom deje a všetko sa deje pre teba a veľmi dôležité, všetko je to tvorené tebou. A tak dá sa naozaj krásne prepnúť do vedomia zdroja, a rovnako aj v mojom 14-dňovom programe, ktorý otváram teraz 5.12.2023 na krídlach Vianoc so ženami tvojho rodu. A práve tam, v jednoduchosti, v ľahkosti, v minimalizme, v takom tom predvianočnom, predsviatočnom móde sa budeme prepínať do tej pozície toho, aby si manifestovala, aby si zhmotňovala zo svojej geniality, zo svojej zóny toho, čo máš tvoriť, čo ťa baví a najmä, aby to išlo bez odporu, aby to išlo v čo najväčšom flow. Naozaj tam tá vlna odporu je prehliadnutelná a ty dokážeš krásne manifestovať nie z ega, ale zo zdroja. Je to naozaj veľmi pekná akcia, dvojtýždňové stretávanie, je to online a my sa tam prepájame ženy, ktoré v podstate sa cítia, že sú vo svojom kmeni, že sú prijímané, že sú chápané, že sú v takomto sestierskom móde. A práve toto je naozaj veľmi krásne obdobie. Je to už druhý ročník, kedy môžete sa pripojiť a pozrieť sa na to, ako sa dá tvoriť z pozície génia, nie z pozície ja musím, ja to proste treba to vydrieť, treba to vymakať. Toto je naozaj stará škola a už prestáva fungovať. Schválne si pozrite spätne, keď nejaké techniky, ktoré ste používali pred 2 rokmi, pred rokom, tak sa teraz zamerajte a úprimne si odpovedzte, že či vám to teraz funguje. Či sa to len nejako nerozplynulo ako para nad hrncom. A odrazu sa môžete snažiť od rana do večera a nefunguje. Už to chce iný prístup, už to chce inú pravdu, už to chce inú vnútornú múdrosť. A rovnako je fajn aj zladiť svoje dary duše do spolupráce, do harmónie. Ako som spomínala, nedá sa ísť 2 vlakmi naraz. Jeden ide jedným smerom, druhý druhým a nerozpolíte sa.
Takže budem rada, ak sa prepojíme, ak sa stretneme v programe. Začíname 5.12. a prejdeme si počas 2 týždňov aj cestou harmonizácie, cestou rekalibrácie a veľmi sa teším na našu spoluprácu. Želám krásne a tvorivé dni. Podcastom vás sprevádzala Martina Pecháčková z Harmónie života. Ahojte, čaute, krásne dni.